Ahojte, nachádzam sa tu v Dúbravke pri takejto krásnej novej budove s jedným veľmi zaujímavým človekom. Poď sem, zaujímavý človek. Zaujímavý človek nám teraz povie, čo tu vlastne robíme. Čo tu vlastne robíme? Kde sme? No, tu na vnútri, v tejto ošarpanej budove, je štúdio súťaže, televíznej súťaž Duel. A ideme súťažiť do duelu šampiónov a ideme do semifinále s týmto mladým pánom, čo na krúca. Ale on je v mojom podpornom týme, tam mi prišiel držať palce a fandiť mi. A jaké sú pocity pred duelom? Pocity sú dobré, už som v semifinále, takže už som v najlepšej štvorke. Takže skúsime ešte viacej potiahnuť, možno že do finále a nejaká medaila sa možno ujde. Vyhráme určite. Za chvíľku budú krásne videá zo štúdia, držíme palce. Ty si tu už ako doma. Dobrý. No, tuto je to. No, idem dvojka, to znamená, že od tu hrám na vlastnom ihrisku. Dobrý deň. To môže byť takto. Asi to vrátim. To môže ostať.